Ďakujem. Poprosil ma včera Peter, aby som to pár slov tu napovedal. Takže zdravím všetkých občanov, ale aj všetkých občanov a všetkých zamestnancov, všetkých spravodajských služieb, ako aj médií. Zdravím vás. Mám jeden sen, povedal raz jeden človek a potom ho zastrelili. Nepýtajte sa, čo môže urobiť pre váš štát. Pýtajte sa, čo môžete urobiť vy pre štát. Povedal ďalší človek a tiež ho zastrelili. Zdravím vás. Ďalší človek zase spieval. Predstavme si, že neexistujú žiadne štáty. Predstavme si, že neexistuje dôvod vraždiť či zomierať. Tiež ho zastrelili. Ten svet je teda nebezpečný. Je nebezpečné snívať? Je nebezpečné snívať? Dnes áno. A volen o tom hovoriť? Nepýtajte sa, čo pre nás môže urobiť štát. Mohli sme to vidieť nedávno aj v priamom prenose z parlamentu. Pýtajte sa, čo môžeme spraviť pre seba, pre svoju rodinu a svojich priateľov. Budujme našu spoločnosť dola. Nikto nevie lepšie, čo je pre nás dobre ako my sami. Nikto nevie lepšie, čo je dobre pre našu rodinu ako naša rodina. Nikto nevie lepšie, čo je dobre pre našich priateľov ako naši priatelia. A nikto nevie lepšie, čo je dobre pre našu krajinu ako naši občania. A nikto nevie lepšie, čo je dobre pre celý svet ako ľudia. Zmenu sveta, záchranu sveta, svojej krajiny, svojho najbližšieho okolia musíme začať od človeka, ktorého vidíme priamo v zrkadle. Lebo keď toho nezachránime, nezachránime nikoho. Ak si ale myslíme, že môžeme niekoho zachráňovať proti jeho vôli a bez jeho pričinenia, tie sme na omyle a nečudujeme sa záporným reakciám. Zabudnime na to, čo nás rozdeľuje. Rozmýšľajme nad tým, čo máme spoločné. Hľadajme a vytvárajme spoločnú víziu spoločnej budúcnosti. Neuspokojíme sa s tým, aby nás spájala len nenávisť, hnev proti niekomu alebo proti niečomu. Násilie, hnev, nenávisť, plodí len ďalšie násilie, ďalší hnev a ďalšiu nenávisť. Chceme spravodlivú spoločnosť pre všetkých? Nepočujem. Áno. Dokážeme odpustiť tým, ktorí nám ublížili? Áno. Ale nezabudneme. Sme si všetci rovní? Áno. Sú si niektorí rovnejší? Tak nám treba, keď tým to dovolíme. A pravidelne ich volíme. Spoločná vízia, obraz spoločnej budúcnosti nie je len nejaká myšlienka, ani len nejaká významná myšlienka. Je to skôr sila ľudských srdc, sila strhojúca a veľmi mocná. Je odpoveďou na otázku, čo chceme spraviť. Môže byť inšpirovaná nejakou myšlienkou, avšak pokiaľ je natoľko pôsobivá, aby získala podporu viac než jednej osoby, už nie je abstraktná, ale hmatateľná. Ľudia ju začínajú vnímať, ako by mala samostatnú existenciu. V ľudských záležitostiach, ak existuje málo, tak pôsobí ich síl, pokiaľ sa s ňou vôbec niečo iné dá vyrovnať. Vytvára pocit vzájomnosti, ktorý prestupuje celou skupinou, ich rozmanitým činnostiam stláčajú znaky jednotnosti. K plodnej spolupráci dochádza jedine vtedy, ak ľudia sa usilujú o dosiahnutie niečoho, na čom im hlboko záleží. Vyšovanie svojej schopnosti tvoriť bude bez zmyslu, pokiaľ nebudeme podnecovaní víziou, ktorú naozaj chceme dosiahnuť. Vzdielaná vízia je víziou, ktorej je bytostne oddaných veľké množstvo ľudí, pretože je odrazom ich vlastnej osobnej vôle. Predstavme si, že pod nami nie je žiadne peklo. Predstavme si, že neexistujú žiadne štáty. Predstavme si, že neexistuje dôvod vraždiť a zomierať. Predstavme si, že všetci ľudia žijú v miery. Predstavme si, že nikto nič nevlastnil. Predstavme si, že neexistuje chamtivosť či hlad a ľudia sú súdržní. Predstavme si, že všetci ľudia sa spoločne podieľajú na existencii sveta. Ďakujem, Lenon. Imagine!
Možno si poviete, že len snívam. Som jediný, kto sníva. Nie! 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 Pridáte sa? Áno! Čím viac ľudí sa pridá, tým bude svet jednotnejší, slobodnejší a spravodlivejší. Prajem vám príjemný zbytok večera a života. Pozdravom, Jožo Vaško. Ďakujem pekne. A ešte predtým, ako sa vydáme na pochod, nemôžem nedať slovo aj zástupcovi najmladšej generácie, ktorým patrí budúcnosť, zástupcovi študentov Adamovi Kurtovi. A keďže Slováci majú radi krátke reči a dlhé klobásy, poprosím o stručnosť.